posledných rokoch výrazne rastie dopyt po tzv. Spravovaných službách. Tie sú vhodné najmä pre malé a stredné podniky, ktoré potrebujú mať prístup k najnovším technológiám, no zároveň nemajú dostatočný kapitál. O tejto téme sa dnes budem rozprávať s pánom Borisom Adamcom, konateľom spoločnosti A-Base. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ako som teda uviedol na úvod, poďme sa pozrieť na tie spravované služby a na to vlastne, čo sú tieto spravované služby a čo môžu firmám ponúknuť. Existuje viacero definícií toho, čo vlastne spravované služby sú. Tá najjednoduchšia asi hovorí o tom, že spravované služby je to snaha podniku o presun určitej oblasti činnosti podniku na dodávateľa služieb. Veľa ľudí proste na to povie, že a čo je potom taký outsourcing? Outsourcing je v podstate snaha podniku o presun určitej úlohy podniku na dodávateľa služieb. Preto pri outsourcingu hovoríme o tom, že presúvame zodpovednosť za prevádzkovanie poštového servera na dodávateľa služieb. Hovoríme o tom, že presúvame zodpovednosť za správu účtovného systému na dodávateľa služieb. Avšak pri správovaných službách hovoríme o tom, že dodávateľ preberá zodpovednosť za oblasť IT, za oblasť marketingu. A správované služby svojou podstatou obsahujú nejakú komplexnosť. To znamená, bavíme sa o komplexnom dodávaní nejakej služby. Pokiaľ sa bavíme o komplexnej správe alebo dodávke služieb v oblasti IT, častokrát sa stretávame s pojmom MSP. MSP je skrátka z anglického Managed Service Provider, ktorého cieľom alebo účelom poskytovania týchto služieb je dodávka komplexných služieb v oblasti IT. To znamená, ak tomu správne rozumiem, tak tie spravované služby oproti outsourcingu sú hlavne o tej komplexite? Áno, v podstate pre podnik je častokrát neefektívne zamestnávať nejakých vlastných špecialistov alebo odborníkov, manažovať ich, riadiť ich, nemá dostatočnú utilizáciu pre využitie týchto ľudí a preto je pre nich efektívnejšie nakupovať tieto služby ako celok. Jasné. Pozrieme sa príklad na ten marketing. Nie je častokrát efektívne riešiť tieto služby z pohľadu vlastných zdrojov, pretože potrebujete vlastných grafikov, potrebujete ľudí, ktorí píšu texty, zaoberajú sa marketingovými sloganmi, majú dobré vzťahy s PR agentúrami a podobne. Jasné. Ale je efektívnejšie nakúpiť tieto služby ako balíček od marketingovej agentúry, kde v podstate nakupujete hotový produkt, nakupujete ho častokrát jednorázovo a nepotrebujete ďalej riešiť tieto veci. Hovoríme o tom, že podnik sa môže tým pádom sústrediť na svoje základné ciele alebo činnosti a nepotrebuje sa zaoberať týmito činnosťami, ktoré sú istým spôsobom len podpornými činnosťami pre funkcionalitu alebo funkčnosť podniku. Áno, a nechá to na niekoho vlastne, kto sa tomu rozumie, špecializuje a tak ďalej. Ten poskytovateľ zvyčajne má na to tým ľudí, ktorí dokážu efektívnejšie, rýchlejšie správovať, riešiť tieto veci. To znamená, dochádza k šetreniu nákladov, ku kvalitnejším službám. Čiže to je tá podstata toho, prečo v podstate aj malé a stredné podniky majú snahu o zabezpečenie týchto služieb. A to sú najväčšie výhody? Toto, že vlastne firma vďaka týmto správaných službám ušetrí nejaké náklady, je možno aj teda čas, že je efektívnejšia, alebo sú tam ešte aj nejaké možno ďalšie výhody okrem týchto? Častokrát sú malé a stredné podniky nútené nakúpiť tieto služby, aby si udržali svoju konkurencieschopnosť, aby si udržali svoj rast, ale avšak sú častokrát limitované finančnými zdrojmi, ktorými disponujú a preto im nič iné v podstate nezostáva, ako pokiaľ majú pokrývať určitú oblasť tejto činnosti, len to, aby zabezpečili si nákup týchto služieb. Chápem. Až môžeme ešte. Jasné. Keď sa na to pozrieme z takého celosvetového pohľadu alebo pohľadu Európy, v Európe Eurostat hovorí o tom, že 9 z 10 spoločností
v rámci Európskej únie sú malé a stredné podniky. V Európskej únii registruje Eurostat 21 miliónov malých a stredných firiem. A malé a stredné firmy zamestnávajú okolo 88 miliónov zamestnancov. A v rámci celosvetového pohľadu portál Statista.com vypracoval analýzu spravovaných služieb a odhadol objem spravovaných služieb vo výške okolo 180 miliárd amerických dolárov ročne, s tým, že predikuje, že v roku 2025 tento objem zrastie zhruba o 100% na úroveň okolo 360 miliárd. Jasné. Takže je to obrovský biznis alebo obrovská časť ekonomiky, ktorá posúva tieto služby vpred. Ja som už v úvode spomenul, že záujem o tieto služby výraznejšie rastie, alebo teda, že minimálne vy vnímate, že je o to veľký záujem. Je to spôsobené najmä tým, čo som tiež teda spomenul, že tie firmy, hlavne tie malé a stredné, potrebujú byť v podstate čoraz bližšie k tým iným ďalším firmám v rámci toho technologického nejakého pokroku, a aby si mohli dovoliť tieto služby, tak je to pre nich lepšie, alebo je tam ešte niečo iné za tým? Že prečo je taký dopyt po týchto službách? Ako som už povedal predtým, primárne je to udržanie tej konkurencieschopnosti a toho rastu, ale predstavte si priemerný malý alebo stredný podnik a predstavme si situáciu, že každý z nich potrebuje príklad účtovné služby. Je pre malý podnik, ktorý zamestnáva 2-3 zamestnancov, je pre ňoho neefektívne, aby platil účtovníka. Pretože ten účtovník musí byť utilizovaný počas celého mesiaca a pokiaľ ja mám prácu pre ňoho len príklad na 2-3 dní, nie je to pre mňa zaujímavé, aby som platil tohto zamestnanca počas celého mesiaca, lebo ho nedokáže žiadnym spôsobom utilizovať, využiť a tým pádom aj táto služba je pre mňa drahá. Na druhej strane je tu ešte ďalšie hľadisko. Pokiaľ nakupujem túto službu od nejakého špecialistu, to znamená, má skúsenosti aj s inými oblastiami súvisiacimi s poskytovanou službou, to znamená, dokáže komunikovať alebo sa stretol s podobným problémom a je špecialistom pri komunikácii s daňovým úradom, sociálnou poisťovňou a tak ďalej. To znamená, nie je len úzko špecializovaný na určitú oblasť, čo mi prináša ako spotrebiteľovi služieb malému strednému podniku obrovské výhody. Nemusím sa zaoberať týmito činnostiami a konzumujem túto službu vo forme služby. To znamená, neriešim detaily čo, kto, kedy, s kým a tak ďalej. Konzumujem to ako výsledný produkt. Jasné. Ak sa pozrieme na možno najväčšie IT problémy, ktoré dnes malé a stredné podniky riešia, tak čo sú to z vašej skúsenosti? Najväčším problémom, ktorý vidím v podstate z praxe alebo z mojich vlastných skúseností, je to, že veľakrát sa títo majitelia týchto podnikov a nezamyslia nad jednou základnou otázkou, a to je to, že predstavme si, že prídem do práce a služby IT sú z nejakého dôvodu nefunkčné. Čo vlastne sa stane? A predstavme si to, že prídem do práce a nefunguje prístup na internet, nefungujú mailové služby, nefunguje účtovný systém, nefunguje systém spracovania objednávok, nefunguje nemocničný informačný systém, nefungujú platobné karty, nefunguje moje webové sídlo. A v podstate dnes si veľa podnikov ani nemôže povedať alebo predstaviť svoju existenciu bez IT a bez funkčného IT nedokážu v podstate poskytovať služby vôbec, alebo ich poskytujú vo veľmi obmedzenej forme, prípadne ich poskytujú veľmi neefektívne. A toto je základ toho pri posudzovaní dopadu vplyvu IT alebo problémov IT na malé a stredné podniky. Viem o tom, že niektoré spoločnosti mohli mať v minulosti s outsourcingom v prípade nejakých IT služieb problém z rôznych dôvodov. Vyskytujú sa aj v tomto smere v prípade týchto služieb, o ktorých sa bavíme, nejaké riziká spojené možno s nejakou bezpečnosťou?
Isto, tieto rizika sú tu, ale prirovnal by som to v podstate k hľadaniu alebo výberu životného partnera vo vašom osobnom živote. Každý má nastavené nejaké očakávania, každý z nás očakáva niečo, čo môže poskytnúť tá protistrana. Každý si vyberá to, čo je pre neho najvhodnejšie, ale v realite sa stáva, že ľudia sa rozchádzajú, nerozumiejú si a tak ďalej. Čiže z môjho pohľadu je najdôležitejšie mať tú dôveru v toho partnera, v to, že splní tie moje očakávania, jednak z pohľadu kvalitatívneho, kvantitatívneho, to znamená, má skúsenosti v danej oblasti a vie zabezpečovať tieto služby na mnou požadovanej kvalite a mnou požadovanej v podstate úrovni zabezpečenia týchto služieb. Dobre, ale keď sa pozeráme na tú kybernetickú bezpečnosť, to je téma, ktorá sa komunikuje už niekoľko rokov a možno čoraz častejšie a hlavne aj v súvislosti s takýmito nejakými službami, tak ak tomu teda správne rozumiem, tých poskytovateľov spravovaných služieb je asi niekoľko, predpokladám. A ja ako firma, keď mám záujem o nejakú takúto službu, tak v podstate tá kybernetická bezpečnosť alebo to zabezpečenie jednoducho je na tej danej firme, ktorá mi poskytuje tú nejakú službu. Ako ja ako firma môžem zistiť, či ten poskytovateľ má všetko zabezpečené riadne? Je to možno o nejakých referenciách, alebo ten poskytovateľ by mal sám mať niekde uvedené, že čo všetko spĺňa, aké bezpečnostné štandardy? Túto otázku by som rozdelil na dve časti. Prvá je tá časť, ktorá predchádza tomu výberu toho poskytovateľa týchto služieb. To znamená, musím si vopred preveriť, že či ten poskytovateľ je schopný zabezpečiť tieto služby a na akej kvalitatívnej úrovni je schopný zabezpečiť tieto služby. To znamená, predchádza tomu nejaké výberové konanie, nejaké rozhovory toho, čo dokáže, akým spôsobom dokáže zabezpečiť. A druhú časť otázky tvorí odpoveď na vašu tú dôležitú časť toho, ako pristupovať k tej kybernetickej bezpečnosti. Najčastejším problémom v oblasti malých a stredných podnikov z našej skúsenosti je to, že sa nedodržiavajú ani len základné pravidlá bezpečnosti. Medzi tie základné pravidlá bezpečnosti patrí aktualizácia operačných systémov, aktualizácia aplikácií, zálohovanie, pripravené plány obnovy, overené postupy, ako postupovať v prípade zlyhania. A to sú len tie základné veci. Nehovoríme o úplne elementárnych veciach ako používanie antivírus, antispam riešení a podobne. To sú tie základné veci. A potom k tomu sa pripájajú tie ďalšie veci. Tie súvisia so zavádzaním pokročilých technológií. Dneska hovoríme o tom, že klasický antivírus nahrádzame EDRM systémom. V podstate je to antivírus, ktorý je obohatený o umelú inteligenciu. O tom, že klasické stateful firewally, to znamená zariadenia založené na statických pravidlách, sú nahradzované aplikačnými firewallmi. Ale vždy sa musíme vrátiť tým základom a zabezpečiť aspoň základné a minimálne požiadavky pre ochranu týchto zariadení. Predstavme si to ako situáciu, že na ulici je zaparkovaných 5 vozidiel, z toho 4 nemajú žiadne zabezpečenie a jedno vozidlo disponuje nejakým základným systémom na jeho ochranu alebo obranu. To znamená, pokiaľ ja budem zlodejom, tak primárne sa rozhodujem medzi tými 4 vozidlami a tým jedným musím mať nejaký špecifický dôvod, aby som sa pokúsil o vlámanie sa do toho 5. vozidla, lebo je už ochránený minimálne nejakým základným zabezpečením. Je možné počas trvania spolupráce, keď si ja ako firma vyberiem nejakého poskytovateľa, znižovať alebo zvyšovať objem tých služieb, ktoré ja ako firma chcem využívať? Áno, flexibilita je jedna zo základných funkcionalít alebo črt spravovaných služieb. To znamená, dokážeme ako poskytovateľ
týchto služieb zvyšovať alebo znižovať objem poskytovaných služieb na základe požiadaviek zákazníka. To znamená, dokážeme rásť so zákazníkom alebo klesať podľa jeho potrieb. To znamená, že dobre si to predstavujem, keď poviem možno príklad, aspoň mi tak prípada nejakého mobilného operátora a paušál, že keď chcem veľmi veľa telefonovať, do toho nejaké SMS-ky, internet, tak si zvýšim. Zasa naopak, keď potrebujem znížiť, tak proste si odoberiem nejaké tie veci. Áno, toto je jedna z tých základných funkcionalít pri poskytovaní týchto služieb. Vy ako firma Abase ste tiež poskytovateľom takýchto služieb. Čo je náplňou takéhoto poskytovateľa? My ako MSP, ako Managed Service Provider, sa sústreďujeme na niekoľko základných činností, ktoré poskytujeme pre našich zákazníkov. Jedná sa o poskytovanie služieb primárne v oblasti monitoringu. Tu hovoríme o proaktívnom alebo reaktívnom monitoringu. Pri proaktívnom monitoringu monitorujeme základné funkcionality IT komponentov a na základe toho dokážeme častokrát vopred predvídať zlyhanie alebo výpadok nejakého IT systému. Potom hovoríme o proaktívnom monitoringu, reaktívnom monitoringu, prepáčte. Vtedy, pokiaľ dojde k zlyhaniu, tak sme o tom okamžite informovaní. To znamená, dokážeme zareagovať adekvátne, rýchlo na vzniknutú situáciu a podnikneme potrebné kroky k tomu, aby sme odstránili nejakú príčinu zlyhania. Zabezpečujeme služby aktualizácií operačných systémov, aktualizácií aplikácií, čo patrí medzi základné bezpečnostné pravidlá prevádzkovania IT prostriedkov. Zabezpečujeme úlohy alebo funkcionalitu zálohovania, zabezpečujeme takisto komunikáciu s ďalšími inými dodávateľmi IT služieb, pretože častokrát podniky majú veľký problém komunikovať tieto svoje požiadavky na týchto dodávateľov, prípadne nehovoria rečou ich kmeňa a preto je pre nás omnoho jednoduchšie komunikovať s týmito dodávateľmi. Pomáhame podnikov s určovaním alebo stanovovaním stratégie v oblasti IT, pretože častokrát sa stretávame s tým, že podniky nemajú stanovenú stratégiu v oblasti IT, čo častokrát vedie k tomu, že dochádza k veľkým problémom, ktoré vzniknú z toho dôvodu, že neboli podniky na to nejakým spôsobom pripravené. Jasné. A čelia zrazu veľkým problémom, s ktorými si nevedia poradiť a je to pre nich obrovskou výzvou. Spolupracujeme v oblasti legislatívy týkajúcej sa IT. Veľkou výzvou pre podniky dnešného dňa je nová norma NIS-2. Jasné. Je to usmernenie, ktoré prichádza z Európskej únie. Aby sme si predstavili, je to niečo podobné ako GDPR a upravuje IT prevádzku firiem, hlavne tých strategických. To bude pre veľa firiem znamenať obrovské zmeny vo fungovaní ich IT služieb a prevádzky IT. A vy im v tom viete nejako pomôcť? Nejako edukačne alebo legislatívne? Alebo... Je tu viacero hľadísk, ktoré treba zohľadniť. Jedno hľadisko je to edukačné a to legislatívne. To znamená, treba vykonať potrebné kroky k tomu, aby sme to z toho pohľadu legislatívneho vedeli zabezpečiť. Jasné. A jednak je toto hľadisko praktické, na ktoré sa viac zameriavame. To znamená, je potrebné, alebo táto norma bude vyžadovať to, aby boli podniknuté reálne praktické kroky k tomu, aby bola zabezpečená bezpečná a kontinuálna prevádzka IT systémov. A je to z toho dôvodu, že Európska únia si uvedomuje krehkosť týchto systémov a potrebuje sa proste brániť proti tomu, aby došlo k nejakému zásadnému zlyhaniu. A ako sme už dnes o tom hovorili, bez funkčných IT systémov veľa podnikov nedokáže fungovať vôbec alebo nedokážu fungovať efektívne. Jasné. A potom tam chýba určite aj tá konkurencia a tak ďalej, alebo nejaké konkurenčné prostredie, že nedokážu konkurovať tým nejakým svojim firmám. Naozaj robíte toho veľmi veľa.
treba povedať, že ste určite komplexnou firmou, ktorá sa venuje rôznym týmto veciam. Verím, že sme našim divákom trošku viac priblížili hlavne to, že čo sú to tie spravované služby, prečo sú dôležité pre malé a stredné firmy a čo im vlastne môžu ponúknuť. A ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste prišli do štúdia Trendu. Ďakujem za rozhovor.